Nachádzame sa v Záblati v Trenčine a koná sa tu charitatívna akcia, kde vystupujú rôzne tanečné formácie na podporu Mirka a Bianky, organizácia Občianske združenie a spolupráci so Sun Festivalom. Takže nech sa páči, tancujeme, bavíme sa do rána a výťažok z tejto akcie ide na pomoc 2 zdravotne znevýhodnených detí. Od rána už tu bol Adrian Fan, synovec Karola Duchoňa, teraz nám tu vystupuje David Band, po obede máme kapelu Sám sebou, Suvereno, Huncúti, diskotéka do rána, veľa tanečných formácií, veľa ďalších dobrovoľníkov a spevákov. Poznám dlho rokov občianske združenie Silnejší, slabší, poznám dlho rokov Milku a som veľmi rád, že po tom minuloročnej úspešnej premiére sa rozhodla, že ona bude organizovať to podujatie tuto v našich priestoroch, lebo tento areál, ktorý slúži počas celého týždňa deťom, ktoré tu hrajú futbal, je dnes premenený na takéto kultúrno, spoločensko, charitatívne, ale aj športové podujatie. Vidíte to množstvo detí, ktoré tu športujú a ktoré sa tu dneska zabávajú. Takže takmer 300 našich detí a rodičov sem príde, aby podporili túto dobrú vec. Tým, že už niekoľko rokov žijem v Čechách a mám viacej akcií v Česku, tak veľmi rád jazdím na Slovensko na koncerty. Trenčín a okolie som nemal niekoľko rokov, takže som veľmi rád sem prišiel a dôkazom toho je aj to, že tu zotrváme s rodinkou až do konca celého spolufestu. Organizované zatiaľ z toho, čo som videl na jedničku, za mňa určite aj s viedičkou, čo sa týka zvuku. Zvuk bol výborný a na prvý dojem výborná, fakt super. Keď má ten plagát, tá akcia v názve Beneficia alebo Charita, tak mám vypozorované, že ako keby neviem, čím to je, že trošičku to ľudí nejakým spôsobom podvedome odrádza. A pritom by to malo byť naopak, že vlastne Beneficia Charita by malo znamenať, že tam je fakt akože narvané a že ľudia chcú podporiť dobrú vec, takže to je také možno smutné malinko, ale mohli by sme to zvrátiť, že vlastne to znamená podporiť dobrú vec a prečo keď mám príležitosť neurobiť ísť na akciu, ktorá je fakt nejakým spôsobom s nejakou pridanou hodnotou, s nejakým posolstvom, tak ja osobne som možno idem práve že na takéto akcie. Ľudia boli úžasní, proste atmosféra perfektná, výborný festival. Dobrá nálada, čo viac si prijať? Určite každé benefičné podujatie má svoj význam, pretože
s financiami to majú určite títo ľudia ťažké a každé euro je dobré a my sme za to, aby sa tieto veci robili a keď sa dá, keď máme voľno, keď máme čas, tak radi prídeme, kde sa dá. Ďakujeme! Ďakujem krásne!